Takže Adriago Slovakia pôsobí v tejto branži už 30 rokov na Slovensku, v Čechách, v Rakúsku a v Maďarsku. Sme firma, ktorý naozaj oslovuje už každého zmrzlinára, či je to už samovýrobca, ktorý si vyrába sám tú zmrzlinu, alebo je to zmrzlinár, ktorý predáva na nejakom rohu a má prenajaté priestory. Takže naša firma naozaj ponúka taký celý okruh produktov pre všetkých zmrzlinárov, už môžeme povedať, lebo samovýrobca dostane od nás najšpičkovejšie suroviny k výrobe, lebo robíme značkou Emendatoria Vajra. Vie k tomu dostať mrazené ovocie, kornútky, doplnky, zmrzlinové vitríny, stroje na výrobu zmrzliny. To proste od A po Z vlastne zmrzlinársky obchod môže byť vystrojený od našej firmy. Ale keď ten zmrzlinár nechce vyrábať tú zmrzlinu svojpomocne, ale má perfektné priestory, tak vieme mu ponúknuť už hotové výrobky zmrzliny, ktoré sú perfektne nazdobené, ktoré majú všetky certifikáty na to, aby na Slovensku bez problémov ten predajca nemusel sa deklarovať ako výrobca, ale kupuje už ako hotový výrobok, kde všetky veci, ktoré sa týkajú povolení, hygieny alebo rôznych certifikátov, zabezpečuje naša firma. Okrem toho vieme ponúknuť nielen hotovú zmrzlinu, ale do cukrárne môžete mať aj hladové drte, soft zmrzlinu, tzv. Točenú zmrzlinu, alebo dokonca ručne vyrábané torty, ktorých máme minimálne 50 druhov a môžete doplniť tak tú svoju prevádzku s našimi produktami, že to môžete fungovať celoročne, nemusíte len čakať na sezónu. Čo sa týka zmrzlinárskej branži, naozaj fungujeme už 30 rokov, máme veľmi dlhodobé skúsenosti, naše krédo je naozaj veľmi podstatné, aby tí naši zákazníci na tom perfektne zarábali, aby ich biznis fungoval, lebo vtedy bude fungovať aj náš biznis. A kvôli tomu je veľmi podstatné, že nie len predáme vám produkt a vyinkasujeme peniaze, ale predáme vám produkt, ale dodáme vám manuál zmrzlinára, školiaci systém, ako môžete naozaj veľmi úspešne a veľmi dobre predávať s nami spoločne v partnerstve najlepšiu zmrzlinu Slovenska.